Ahojte, vítajte pri novom Govi videu. Možno už poznávate, že nie som v klasickom prostredí. A je to tak, ako som bola na tom konopišti na koncerte Krištofu, čo ste videli v minulom videu. Mimochodom super tam bolo. Pozrite na videjko, bolo to fakt super. Tak som sa rovno zviezla domov do Banskej Bystrice s rodičmi a trávim tu pár dní, aby som si vybavila nejaké administratívne veci, nejaké papierovačky a tak. Napríklad výpis z registra trestov, to potrebujem pre jednu organizáciu, kde dobrovoľničím a za chvíľku pôjdem na prehliadku k doktorke, na vstupnú prehliadku do práce. Jej, zebrali ma. Tak, to len aby ste vedeli. Mám aj pre vás tip, že ak náhodou niekto potrebuje vybaviť výpis z registra trestov, tak dá sa to normálne na Slovensku na pošte, čo je super. A pozrite. Nie som žiadny vegánsky, extrémistický kriminálnik, takže v pohode pokojne odporajte ďalej. Teraz idem dať svoje raňajky. Dneska to bude takto zdravo. Mám tu banán, pomaranč a lieskové oriešky z babičkinej záhrady. Prečo tak zdravo? Pretože som nejak v poslednej dobe namotivovaná, že by som chcela trochu začať viac cvičiť a lepšie sa stravovať. A s tým ma napadlo, že rada by som o tom trebárs začala aj točiť nejakú sériu. Okrem sľubovanej burger série, ktorá fakt už bude. Fakt. Už máme prichystané kartičky a za chvíľku to odštartujeme. Tak by som vytvorila sériu niečo ako sportujúci vegan, ak by vás to zaujímalo. Kde by to zahrňovalo nejaké tipy na stravovanie, nejaké pohybové tipy a podobne. Takže ak by vás to zaujímalo, dajte mi určite vedieť dole do popisku videa. Tak ja sa idem pustiť do svojich raňajok a potom nejak prejdeme našim dňom v Banskej Bystrici a zajtra zase idem do Prahy. Takže som tu bola iba tak na skok, ale to nevadí, že o 550 km hore dole. tak ja si to idem zbaštiť a za chvíľku sa vám ohlásim. Dve veci som vám chcela povedať, možno dokonca viacej, ale dve si pamätám. A to, choďte schodami, ak to je možné. Ja sa tiež snažím, je to zdravšie a ekologickejšie a tak, to znáte. Taká moja random myšlienka. A druhá vec, sponzorom dnešného trička je Alenka, takže je super mať cestu, ktorá je podobne veľká ako vy. Takže palec nahor. You cut my heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You cut my heart in a million pieces. Až ma prekvapuje, koľko zmrzlín sa dá nájsť vegánskych. Why you gotta be so heartless? You got me like Tak akurát mám za sebou asi 4 km, takže vidíte, aká som upotená. A hrám tu Pokémonov. Chcela sa vám pochváliť, že už som zabrala svoj 20. gym. Ak to Pokémonov nepoznáte, tak je to fakt hodne a máte ma chváliť dole v komentároch. Aha, ako im dávam svojim roztomilým Jigglypuffom. Jej! Tak ma zastavili na ulici takí dvaja fešáci a vraj som dneska modelka, aha. Ahoj. Čau. Tak možno nejaké fotky budú, tak potom ukážeme. You cut my heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You cut my heart in a million pieces. Damn, why you gotta be so heartless? Why you gotta be so heartless? You got me like Yeah.
Ja už som naspäť, trochu už vysychám, ako som zmokla. Ale to nevadí, chcela som vám povedať o tom zážitku, ktorý som dneska zažila. Som sa hrala na modelku a totiž to sa to stalo úplne nečakane najviac náhoda a to tak, že som bola v meste, lovila som si tam Pokémonov a zbadala som 2 fotografov, ktorí tam fotili. Tak som to len tak ako pozrela na nich a išla ďalej. A jeden z nich za mnou prišiel a pýta sa, že či náhodou by som im nechcela na chvíľku zapozovať na pár fotiek. No a z tej chvíľky sa nejak stali 4 hodiny a je z toho kopa super fotiek, ktoré vám niekam hodím do popisku videa alebo niečo také, nejakých pár, aby ste videli. Takže z toho mám radosť. To bol zážitok, ktorý sa asi len tak často nezopakuje. Jedine, ak by mi chceli nejakí fotografi, ktorí pozerajú na moje videá, napísať, viete, že jo. No každopádne mám tu už svoju večeru. Klasika u mňa hliva, trochu zeleninky a celozrnný chlebíček. Idem sa do toho pustiť. Prepáčte, ak vás už štvem s tou hlivou, vám to tak hrozne chutí. Tak mi napíšte do komentáru, ak máte nejaké fakt super top obľúbené jedlo. Som zvedavá, kto sa tam nájde s čím. U mňa asi teda vyhráva hliva a Belzebub burger. Dobre, tak ja sa idem do toho pustiť a potom pôjdeme ešte s maminkou na lov. Uvidím, či vám tam niečo natočím a potom sa večer rozlúčime a ešte vám niečo poviem. Tak zatiaľ. Ahojte, už je tu 2. ráno, teda ráno o 4. a ja idem naspäť do Prahy. Akurát som sa s vami zabudla rozlúčiť včera vo videu, ten lov s maminkou nejak sa preťahol. Každopádne som vám chcela povedať pár vecí a to. Napíšte mi teda, aké je vaše obľúbené jedlo. Že či iba ja som hlivoholík, alebo sa ešte niekto nájde. Ďalej som chcela sa vás spýtať na to, čo si myslíte o tej sérii Sportujúci vegan. A to je asi všetko. Tak napíšte mi tieto 2 veci a pridajte ešte informáciu o tom, ako sa máte. A ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Majte sa krásne a vidíme sa zase za chvíľku. Ahoj!